Ahojte priatelia, volám sa Inesa Nesteruk a zodpovedám za vytváranie inovatívnych produktov v spoločnosti Míhy. Dnes vám poviem o starostlivosti, ktorá pomáha pokožke vyzerať hladšie, pevnejšie a starostlivejšie v domácich podmienkach. Sedavý životný štýl, stres a spomalenie metabolických procesov môžu ovplyvniť tónus pleti a prispieť k pocitu opuchu. V dôsledku toho môže pleť strácať elasticitu a jej relief môže vyzerať menej rovnomerne. Takto sa objavuje výrazný efekt pomarančovej kôry, s ktorým sa ťažko pracuje len pomocou športu. Riešenie od Míhy je multiaktívny krém s výrazným chladivým účinkom. Je to profesionálna kozmetická starostlivosť, ktorá podporuje tónus pleti a pomáha kontúram tela vyzerať upravenejšie. Účinnosť krému zabezpečuje synergia vysokotechnologických zložiek, ktoré pôsobia v rámci kozmetickej starostlivosti o pleť. Poďme sa pozrieť na formuláciu. Inovatívny komplex na báze 3-metylcyklohexylbutylkarbonátu bol vyvinutý na zlepšenie mikrotextúry pleti a pomáha znižovať vizuálne prejavy pomarančovej kože. Kofeín podporuje kozmetický drenážny efekt a pomáha pleti vyzerať viac tonizované. A extrakt z mäty piepornej a mentol vytvárajú príjemný kryoefekt, poskytujú pocit sviežosti a pomáhajú telu cítiť sa ľahšie. Formula obohatená o vitamín E, antioxidantný komponent na starostlivosť o pleť, ako aj prírodné esenciálne oleje z pomaranča a bergamotu, ktoré pomáhajú pleti vyzerať upravenejšie a zanechávajú príjemnú citrusovú vôňu. Čo presne získate pravidelným používaním krému? Po prvé, vizuálny liftingový efekt a upravenejší vzhľad kontúr tela. Po druhé, zlepšenie textúry pleti. Vyzerá hladšie a prejavy pomarančovej kôry sa vizuálne zmenšujú. Po tretie, kozmetický drenážny efekt, ktorý pomáha znížiť viditeľnosť opuchov a udržiava tónus pleti. Vďaka chladivému efektu je krém vhodný na oblasti, kde je neželané intenzívne zahriatie a poskytuje pleti príjemný pocit sviežosti a pohodlia. Tento krém je dôležitou súčasťou profesionálneho programu Skin Sculpt. Pre dosiahnutie lepšieho viditeľného výsledku používajte produkty v komplexe. Krok 1. Pripravte pleť pomocou peelingu Perfect Citrus. To pomôže pripraviť pleť na nasledujúcu etapu starostlivosti. Druhý krok. Rovnomerne naneste chladivý krém na stehná, zadok a brucho, zabalte do fólie na 40 až 60 minút. Pocítite príjemný chlad. Tretí krok. Po opláchnutí zvyškov krému naneste telový olej na masáž pre udržanie starostlivého vzhľadu pleti. Opakujte procedúru 2 až 3 krát týždenne po dobu až 6 týždňov. Výsledkom pravidelného používania vyzerá pokožka elastickejšie, pevnejšie a na dotyk je hodvábna. Produkt pomáha zlepšiť vonkajší relief a vizuálne zmenšiť nerovnosti pleti. Základom lepšieho výsledku je komplexný program Skin Sculpt od Míhy, ktorý pozostáva z 3 krokov. Krok 1. Pripravte pleť citrusovým peelingom. Krok 2. Urobte zábaly s chladivým krémom. Pre kontrastný efekt striedajte procedúru s bahnom z mŕtvého mora s termálnym efektom. Krok 3. Každý deň udržiavajte elasticitu masážnym olejom. Vyberte si systémovú európsku starostlivosť a objavte program Skin Sculpt spolu s Míhy.